Dlhotrvajúce teplé počasie, málo zrážok sú ako stvorené pre vznik požiarov a jeho rýchle šírenie. Okresné riaditeľstvo hasičského a záchranného zboru v Bánovciach nad Bebravou vyhlásilo čas zvýšeného nebezpečenstva vzniku požiarov, platiaci až do odvolania. Učinilo tak v súlade so zákonom číslo 314/2001 zbierky zákonov o ochrane pred požiarmi v znení neskorších predpisov. Je fyzickým osobám, teda občanom, zakázané fajčiť, odhadzovať horiace alebo tlejúce predmety alebo používať otvorený oheň na miestach so zvýšeným nebezpečenstvom vzniku požiaru. Ďalej je zakázané vypaľovať porasty bylín, kríkov, stromov, krovie, slamu a iný biologický odpad a je zakázané takisto zakladať oheň v priestoroch alebo na miestach, kde môže dôjsť k jeho rozšíreniu. Samozrejme, že les v tomto čase, keď je dlhotrvajúce teplé a suché počasie, takýmto miestom je miestom, kde môže dôjsť k rozšíreniu požiaru a preto je veľkým rizikom a veľkou nezodpovednosťou občanov zakladať oheň v lesoch pri návštevách alebo pri nejakých vychádzkach. Okrem zákazov pre občanov ako fyzických osôb v čase zvýšeného nebezpečenstva vzniku požiaru sú v zákone predpísané aj povinnosti. Povinnosti vlastníkov, správcov alebo užívateľov lesných pozemkov je najmä zabezpečovať v lesoch hliadkovaciu činnosť. Osoby, ktoré vykonávajú túto hliadkovaciu činnosť, majú mať vypracovaný časový harmonogram s určením trasy pochôdzky. No a samozrejme musia byť vybavené vhodným telekomunikačným zariadením, ktoré sa dá využiť v prípade spozorovania požiaru na ohlásenie tohto požiaru na tiesňovú linku. Dôležitou povinnosťou vlastníkov lesov je zabezpečiť umiestnenie potrebného množstva protipožiarného náradia na určenom mieste v závislosti od plochy lesných porastov. Ďalšou dôležitou povinnosťou je udržiavať prejazdové cesty z vážnice a zdroje vody v lesoch alebo v blízkosti lesných pozemkov. Na prejazd hasičskej techniky, samozrejme tie prejazdové cesty, no a samozrejme tie vodné zdroje na ich využitie v čase požiaru. Podotýkam, že toto samozrejme nie je povinnosťou len v čase zvýšeného nebezpečenstva vzniku požiaru, ale v podstate po celý rok. Dôležité je nezabudnúť na vybavenie vhodnými prenosnými hasiacimi prístrojmi, pracovnú techniku, lesné kolesové traktory, prípadne iné vozidlá, ktoré sa vyskytujú v lesoch a ktoré sú používané na spracovanie dreva a zvyškov po ťažbe. Tieto prenosné hasiace prístroje zvyčajne bývajú povinnou výbavou vozidla a je potrebné ich preto udržiavať v akcieschopnom stave. Veríme, že občania budú v tomto období protipožiarne zodpovední. To znamená, že nebudú manipulovať s ohňom v prírode a na miestach, kde hrozí jeho rozšírenie. Porekadlo oheň je dobrý sluha, ale zlý pán v tomto suchom období platí niekoľkonásobne viac. Pri spozorovaní požiaru volajte hasičov na známom telefónnom čísle 150.